Upozornenie. Nasledujúce video nie je vhodné pre maloletých divákov. Ale nie, len žartujem. Vhodné síce bude, len mierne nechutné, nakoľko témou dnešnej hodiny budú parazity. Význam slova parazit už pravdepodobne poznáte. A pod týmto názvom, alebo týmto názvom označujeme všetky organizmy, a ktoré žijú na úkor iného organizmu. To znamená, že nejakým spôsobom z neho vysávajú živiny, ktoré tie parazity vlastne sami potrebujú na to, aby prežili. Ten organizmus, z ktorého ten daný parazit tie živiny nejakým spôsobom vysáva, nazývame alebo označujeme pojmom hostiteľ. National Geographic v jednom zo svojich ocenených dokumentárnych filmov s názvom Zlodej tiel dokonca odvážne tvrdí, že parazity v skutočnosti usmrtili viac ľudí než všetky vojny v histórii, čo je pomerne slušný výkon. Ak si dávali na biológii pozor, tak určite už viete, že parazity vieme rozdeliť do dvoch takých veľkých skupín podľa toho, kde na tom hostiteľovi parazitujú. Keď hovoríme o parazitoch, ktoré sa nachádzajú na tej vonkajšej strane tela hostiteľa, tak tieto parazity označujeme pojmom, že sú to tzv. Ektoparazity. Ako náhle už hovoríme o parazitoch, ktoré parazitujú niekde vo vnútornostiach toho hostiteľa, teda ideme dovnútra organizmu, toho hostujúceho organizmu, tak takéto parazity nazývame, že sú to tzv. Endoparazity. Čiže tie, ktoré sú vonku. Ekto, tie, ktoré už sa nachádzajú vo vnútri. Endoparazity. Dnes sa spoločne zameriame na parazity, ktoré parazitujú vo vnútri tela hostiteľa a konkrétne to budú hlisty a mrle. Životným priestorom hlist, ktoré sú niekedy označované aj pojmom škrkavky, je tenké črevo človeka. Hlisty veľmi obľubujú tenké črevo, hlavne teda u detí. Preto jedna zo zástupcov hlist dostala podľa toho aj príznačné pomenovanie ako hlista detská. Hlisty, ale aj mrle radíme do skupiny tzv. Okrúhlovcov, teda organizmov, ktoré majú svoje telo na priereze okrúhle. Okrem toho, že mrle aj hlisty majú to telo na priereze okrúhle, majú aj také podlhovasté, nečlánkované, pružné a na oboch koncoch mierne zúžené. A zaujímavosťou je, že celé to telo majú pokryté takou ochrannou vrstvou kutikuly, ktorá vlastne zabraňuje tomu, aby došlo k rozloženiu tela tohto parazita vplyvom tráviacich štiav, ktoré sú bežne prítomné teda v tráviacom trakte toho hostiteľa. Tráviaca sústava u hliezd je pomerne jednoduchá. Tvorí ju jednoduchá tráviaca rúra, kde na začiatku tej tráviacej rúry sa nachádza jednoduchý ústny otvor, v ktorom ale niektoré hliezdy majú prítomné zariadenia, ktoré im lepšie pomáhajú prijímať potravu z tela hostiteľa a majú tam napríklad vyvinuté také jednoduché kutikulárne zúbky alebo nejaké prídatné citavé zariadenia. A tá potrava následne prechádza takou jednoduchou tráviacou rúrou až k análnemu otvoru na druhej strane tela hlisty a cez ten análny otvor tá hlista vlastne vylučuje nestravené zvyšky. Čo sa týka rozmnožovania hlist, je dôležité vedieť, že hlisty sú oddeleného pohlavia. To znamená, že už máme zvlášť samičku hlistu a zvlášť samčeka hlistu. Dokonca vieme samčeka od samičky aj vzhľadovo odlišiť, nakoľko samček je kratší v porovnaní s tou samičkou a zadná časť tela toho samčeka je taká mierne stočená. Keď máme takýto organizmus, u ktorého vieme odlišiť samčeka od samičky, tak hovoríme o tzv. Pohlavnom dimorfizme alebo v slovenčine viac o tzv. Pohlavnej dvojtvarosti. Tým, že hlisty majú oddelené pohlavie, tak pri tom vlastne rozmnožovaní dochádza k splývaniu samčích a samičích pohlavných buniek. A zaujímavosťou je, že teda oplodnenie u hlistovcov je vnútorné. Samčekovia majú dokonca vyvinuté nejaké špeciálne kopulačné orgány. Životný cyklus hlist je pomerne jednoduchý, teda v porovnaní s inými druhmi endoparazitov, pretože na svoj dokonalý vývin nepotrebuje prítomnosť tzv. Medzihostiteľa. Dospelé hlisty žijú v tenkom čreve, pričom samička v tom tenkom čreve je schopná za deň naklásť až 200 000 vajíčok.
Tieto vajíčka sa následne spolu s výkalmi dostávajú von z tela hostiteľa a môže sa stať, že sa dostanú buď do odpadovej vody alebo do hnoja, ktorým je následne pohnojené nejaké pole so zasadenou zeleninou. Následnou konzumáciou zeleniny z takéhoto pohnojeného polička sa môže stať, keď ju akože nedokonale umieme, alebo nedokonale upravíme, môže sa stať, že sa vlastne takýmto jednoduchým spôsobom nakazíme tými vajíčkami tých hlízd. A prehltnutím tej neupravenej, neumytej zeleniny sa nám tie vajíčka dostanú do tenkého čreva, kde dôjde vlastne k tomu, a že larvičky, ktoré sú prítomné v tom tenkom čreve, sa prevrtajú cez stenu toho tenkého čreva a krvou, tým krvným riečiskom sú unášané do plúc, kde sa vyvíjajú ďalších 10 až 14 dní. Následne, keď sú takto dovyvíjane zhruba po tých 2 týždňoch a sa nejakým spôsobom napríklad vykašliavaním, pretože to tam dráždi v tých plúcach, vykašliavaním sa dostávajú tie dospievajúce larvičky vlastne do hrdla, kde my ich opätovne vlastne prehltneme a tým prehltnutím sa dostávajú do tráviaceho traktu a tým pádom aj do tenkého čreva, kde dôjde k dospievaniu alebo kde sa tie larvy zmenia na dospelých jedincov a dôjde tam k páreniu a rozmnožovaniu hlízd, k tvorbe ďalších vajíčok, k produkcii ďalších vajíčok a k ich vylúčovaniu z tela hostiteľa. Celý tento cyklus trvá zhruba 2 až 3 mesiace, pričom hlízdy sú schopné v tele hostiteľa prežiť 1 až 2 roky, čo je pomerne slušný výkon na takú jednoduchú hlízdu. A čo taká mrla ľudská? Mrle, na rozdiel od hlízd, nežijú v tenkom, ale v hrubom čreve tela hostiteľa. Typickým príznakom prítomnosti mrlí v traviacom trakte je pocit neskutočného svrbenia a to je spôsobené tým, že samička vylieza v noci z konečníka a do záhybov toho konečníka kladie v noci vlastne vajíčka a ten pohyb tej mrle v týchto oblastiach spôsobuje neskutočné svrbenie. Deti majú potom tendenciu, aj dospelí ľudia, majú potom tendenciu na daných miestach sa poškrabať, pričom si zanesú tie vajíčka pod nechty alebo na prsty, následne si neumijú ruky a tie vajíčka sa môžu preniesť napríklad na práve konzumovanú potravinu a takýmto spôsobom, keď ju skonzumujú, sa opätovne vlastne sami nakazia. Do skupiny hlístovcov však okrem hlízd a mrlí zaraďujeme aj ďalšie organizmy. Jedným z nich je napríklad svalovec špirálovitý, ktorým sa môžeme nakaziť alebo ktorého môžeme si dostať do tela nedostatočne tepelne upraveným, hlavne teda diviačím mesom. Veru, že nič moc dostať takéhoto nepríjemného spoločníka do tela, preto stále platí ruky a všetky potraviny, čo ideme skonzumovať, treba dobre umyť. Prípadne, ak vás svrbí to, čo nemá, treba to hlásiť rodičom a riešiť. Tak, to by bolo z mojej strany všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne.